Tu môžete vidieť nádrž Strong 4000 litrov. Je to nádrž kockového tvaru. Je vyrobená rotomoldingom ako jeden kus. Znamená bez varov, môžete to vidieť tu. Žiadne spoje nie sú zvárané, je to odliatok. Nádrž má hrúbku 1 cm. Je vyrobená z plastu a je vhodná do miest, keď nechcete hlboko kopať výkop. Pokiaľ chcete cez nádrž jazdiť autom, tak treba ponad ňu spraviť betónovú platňu. Prítok do nádrže je na gumené tesnenie. Priemer je tam 110 alebo 160, 125, a keby ste si zvolili, také si môžete dať. Nádrž má rovnú podstavu, takže dobre sa s ňou robí, keď sa inštaluje. Celá nádrž by sa mala obsypať pieskom s cementom. Je to kvôli tomu, že nádrž nie je samolosná a ten cement vlastne celú tú nádrž v tom piesku zastabilizuje.